V roku 2022 prešiel dôchodkový systém na Slovensku určitou novelizáciou, určitou úpravou. Hľadajú sa totiž možnosti, ako zvýšiť príjem dôchodcom na dôchodku. A jednou novinkou je aj rodičovský dôchodok, ktorý sa začal vyplácať v roku 2023. Niektorí rodičia rodičovský dôchodok dostali, niektorí nie. Niekto sa cíti ukrivdený, že nemá dieťa a preto nedostal, ale je aj veľa rodičov, ktorí očakávali, pretože vedia, že majú deti, že pracujú, ale aj napriek tomu nedostali rodičovský dôchodok. Dnes v tomto videu si ukážeme, čo vlastne spôsobuje, či rodič dostane alebo nedostane rodičovský dôchodok a hlavne toto video je aj pre deti, ako by sa mali zabezpečiť v tomto roku, v roku 2024, aby ich rodičia, pokiaľ rodičovský dôchodok sa bude vyplácať v roku 2026, rodičovský dôchodok dostali. Ahojte, srdečne pozdravujem. Moje meno je Ľubomír Kráľovanský, som zakladateľ a prispievateľ do platformy Peniaze vo vrecku. Ak sa vám naše videá páčia, samozrejme dajte like, zdieľajte, dajte odber. Pokiaľ máte nejaké pripomienky, postrehy, námety, píšte do komentára alebo napíšte nám na našu mailovú adresu. Takže poďme pekne po poriadku. Kto môže dostať rodičovský dôchodok? Sú to poberatelia starobného predčasného dôchodku alebo invalidného dôchodku, ktorým zostal po dovršení veku odchodu do dôchodku. A takisto títo poberatelia môžu byť klasickí dôchodcovia alebo dôchodcovia, ktorí poberajú tzv. Výsluhový dôchodok. To sú tí, ktorí pracovali v tzv. Silových zložkách, policaj, vojak, záchranár, hasič a tak ďalej. A súčasne títo poberatelia musia splniť podmienku, že ich dieťa je vlastné alebo osvojené, respektíve im bolo zverené do náhradnej starostlivosti na základe rozhodnutia príslušných štátnych orgánov. Veľmi dôležité je, aby taktiež dieťa, po ktorom má rodič brať rodičovský dôchodok, splnilo základné podmienky. A tu sú dve základné podmienky. Poprvé, že 2 roky pred rokom, kedy sa poberá rodičovský dôchodok, čiže je rok 2024, čiže dieťa v roku 2022 bolo dôchodkovo poistené, čiže on, SZČO alebo zamestnávateľ odviedol minimálne za jeden deň odvody na dôchodkové poistenie do sociálnej poisťovne. To je po prvé. A po druhé, že mal v roku 2022 príjem. A práve z tohto príjmu sa vypočítava, aký bude rodičovský dôchodok. Výpočet rodičovského dôchodku je veľmi jednoduchý. Vypočíta sa ako 1,5% z 1/12 ročného vymeriavacieho základu. Napríklad, ak je ročný vymeriavací základ, dieťa pracovalo celý rok, priemerne zarobilo mesačne 1000 eur, čiže 1,5% z toho je 15 eur mesačne, dokopy za celý rok 180 eur. Ak dieťa pracovalo iba 1 mesiac, a 11 mesiacov nepracovalo, alebo neplatilo si ani odvody a skrátka nemalo príjem, takže sa vypočíta ako 1,5% z 1/12 z toho mesačného príjmu. Maximálny vymeriavací základ je ohraničený a ten je ohraničený ako 1,2 násobku priemernej mzdy v národnom hospodárstve za rok 2022, čiže dokopy táto suma je 1564 eur aj 80 centov. Ak človeku vyjde vyšší vymeriavací základ, maximálna suma je z tohto a 1,5% v podstate to robí 23 eur aj 50. Čiže jeden rodič od dieťaťa môže dostať maximálne mesačne 23 eur aj 50 centov. Rodičovský dôchodok za rok 2024 sa podľa konsolidačného opatrenia vypláca v júnovom termíne výplaty dôchodku celoročne, čiže dôchodca dostane v júni komplexne celý rodičovský dôchodok za celý rok 2024. Ak vznikne nárok na poberanie dôchodku,
v roku 2024 po februári, tak rodičovský dôchodok sa vypláca postupne po júni 2024. Žiadosť o rodičovský dôchodok na sociálnu poisťovňu sa nemusí v žiadnom prípade dávať. Automaticky sociálna poisťovňa na základe podkladov zistí a prepočítava a posiela. Mnohokrát sa stáva, že rodičia čakajú rodičovský dôchodok a nakoniec im príde rozhodnutie zo sociálnej poisťovne, že nemajú nárok, alebo vôbec im nepríde rozhodnutie a tým pádom čakajú, že prečo nedostajú rodičovský dôchodok. Z jednoduchého dôvodu. Buď ich deti v roku 2022 neboli dôchodkovo poistené, väčšinou to sú živnostníci SZČO, ktorí nesplňajú zákonnú povinnosť na to, aby si platili odvody, alebo boli nezamestnaní, pracovali mimo pracovnej zmluvy, alebo na takú zmluvu, kde sa nezakladá dôchodkové poistenie, alebo pracovali v zahraničí a tým pádom neboli dôchodkovo poistené na Slovensku. Tých príkladov je množstvo. Ak ste sa s nejakým stretli, alebo ak ste nedostali rodičovský príspevok, kľudne napíšte do komentára, kľudne napíšte do mailu a my vám odpovieme na to. Spoločný problém vyriešime a dáme na to odpovede. Čo robiť v roku 2024, to sa týka hlavne detí, aby rodičia v roku 2026 po vás dostali rodičovský dôchodok, pokiaľ bude ešte platiť. Poprvé, ak ste SZČO a nevyplýva vám zo zákona platiť dôchodkové poistenie, zaplatte ho dobrovoľne aspoň na jeden deň. Tým pádom splníte jednu podmienku a druhú, z celkového obratu vášho podnikania sa dokáže vypočítať vymeriavací základ na rodičovský dôchodok. Po druhé, ak vykonávate nejakú prácu alebo činnosť, ktorá nezakladá na odvodoch, samozrejme dajte sa dobrovoľne poistiť aspoň na 1 rok. Máte príjem, ktorý viete zdokladovať cez daňové priznanie a na základe toho vašim rodičom bude vyplacený rodičovský dôchodok. A ešte na záver jedna dôležitá vec. Poberateľ starobného dôchodku nemá nárok na rodičovský dôchodok, pokiaľ nesplní základnú podmienku, nebol dôchodkovo poistený 15 rokov, ale na to, aby dostal starobný dôchodok, si ten rozdiel do 15 rokov doplatil. Ale to už je iná téma, iné videá, kde sa naozaj môžete dozvedieť o tom, ako človek získa starobný dôchodok, čo treba splniť, aby starobný dôchodok mal. Čiže zopakujme si na záver. Nárok na rodičovský dôchodok majú ľudia, ktorí poberajú starobný, predčasný starobný alebo invalidný dôchodok a zároveň od dieťaťa, ktoré je ich vlastné alebo ktoré si osvojili alebo ktoré im bolo zverené do opatrovania. A ďalej, dieťa môže poskytnúť rodičovský dôchodok svojim rodičom jedine vtedy, ak v roku 2022 bolo aspoň jeden deň dôchodkovo poistené a malo príjem, z ktorého sa vypočíta základný rodičovský dôchodok. Verím, že rodičovský dôchodok mnohým dôchodcom pomôže na to, aby preklenuli tieto ťažké doby a naozaj sa im navýšil dôchodok. A na druhej strane verím, že aj tieto informácie pomohli nielen seniorom, dôchodcom, poberateľom rodičovského dôchodku, ale aj deťom, aby sa vedeli zabezpečiť, pripraviť na to, aby v budúcnosti ich rodičia dostávali rodičovský dôchodok. A to je na dnes všetko. Dajte like, zdieľajte, dajte odber a dovidenia pri ďalších videách.